Namaste. Som v Turčianskom jasene. V kaplnke, kde zajtra, presne o 24 hodín, budeme krstiť naše nové dieťa. Nádherné dielko, ktoré by som vám teraz rada predstavila. Mala by teraz pri mne sedieť aj Danka. Aj všetci vy, ktorí ste boli nesmierne nápomocní a boli ste a stále ste takou náručou tvorenia, v ktorom sa zrodili tieto vzácne karty. Orákulum života. Presne na nov sme ich dostali do ruky. A dnes, čiže dva dni neskôr, prišla aj krabička. Sú nesmierne vzácne pre nás. A rodili sa naozaj dotykom ducha. Pred rokom, keď som bola v Mexiku, obrazy, ktoré duch cez mňa začal maľovať, boli úplne iné ako všetky tie ostatné, ktoré pod môjim štetcom sa rodili predtým. Ja som len z úžasom sledovala, ako duch maľuje oči, vlasy, výraz. Navyše vy viete, ako ja vidím, takže môj fyzický zrak vôbec neumožňoval niečo také namaľovať. Každý jeden deň sa rodil skutočný zázrak. Vôbec som netušila, čo vlastne vzniká. A tak som to len tak pustila. A často v priebehu necelého dňa, pár hodín, vznikali nádherné diela. To som naozaj ja nemaľovala. Chcem poďakovať celej rodine Shambhali. Muchas gracias, mi Shambhala familia, por tu amor, por paz, por tu cariño, Gloria, Maria, Teresa, Fanny, Sanay, muchas gracias, tu eres in mi corazón. Ďakujem za tú podporu, za tú lásku, za to usmernenie, za tú absolútnu dôveru. A potom prišli na rad. Postupne sa vynáral celý systém, o čom to vlastne bude. A keď prišla korona, obrovský dar pre nás všetkých a prichádza čas, kedy poznávame tú nesmiernu premenu, ktorá prechádza celým našim bytím, mysľou, dušou, telom, celou spoločnosťou. Očisťuje naše vedomie a formuje nás do podoby skutočne tvorivého, kreatívneho ducha. Prebudza všetky duchovné dary a spája našu mocnú silu ľudskosti, súcitu a lásky. Aby sme ju nasmerovali na to, čo duch cez nás túži tvoriť. Orákulum. Orákulum je posvetný priestor vedomia, v ktorom žijú všetky informácie, všetká múdrosť ducha a všetká láska duše. Je to priestor lásky, v ktorom sú odzrkadlené všetky naše dohody duší, všetky túžby, všetky sny. Všetky naše príbehy a všetko, čo bude. Je to priestor, v ktorom minulosť, budúcnosť i prítomnosť existujú súčasne. My sme orákulom. My sme našou vlastnou vedmou i prorokom.
Je to kvantové pole lásky, ktorým sa stávame v našom vedomom, láskavom napojení na zdroj, na srdce, na Boha. Je to napojenie na tú najčistejšiu lásku, na prameň, ktorý je v nás. A tieto karty vytvárajú svojou energiou, múdrosťou, svojim svetlom, svojou láskou, ktorá je v nich vložená. Ten kľúč k tej komunikácii so zdrojom, s našim príbehom. Pozrite na to. My s Dankou sa tak tešíme z toho. Nádherná krabička. Zamatová. So zlatou orieskou. Knižočka. V ktorej je všetkých 60 karát vysvetlených. V ktorej sú kľúčové slová, ktoré potrebujete pri výklade. Vysvetlený obraz, čo vlastne znamená, čo sú všetky tie symboly, ktoré nesú na tom obraze. Posolstvo, výzva, iniciácie, otázky, ktoré pomôžu jasnejšie si uvedomiť daný archetyp a afirmácie, ktoré pomôžu k tomu, aby jasnejšie sme vedome žili všetky oblasti nášho života, ktoré potrebujeme v našom byti a v našom tvorení prebudiť a vyliečiť. Máme 60 karát. Pokračujeme ďalej. Krabička je hlboká. Hneď tu na ľavej strane krabičky je to, čo je esenciou a láskou celej našej rodiny. Je to vrecuško, praktické vrecuško, do ktorého si môžete vkladať tieto karty. A vytvárali sme ho my, celá naša rodina. Danková priateľka Mirka šila. My sme maľovali, vkladali tieto šnúrky, žehlili, všetko. Je to darček. A potom zlatá orieska. 60 karát, zadná strana kvet života, DNA. A určite v ďalšom videu vysvetlím štruktúru týchto kariet a zostavu tých kariet, ako s nimi pracovať. Budeme s nimi pracovať v pravidelných výkladoch, aby ste sa naučili rozumieť tým symbolom, aby ste vedeli tie karty používať každý jeden deň ako pomoc, ako navigáciu, ako inšpiráciu. Prvých 22 karát je energia 22 archetypov veľkej arkány. Sú súladné s klasickým tarotom, s otvorenými energiami nového chápania transformácie. Čiže 22 sú fialové a potom sú karty zamerané na vzťahy a vedomého pochopenia zrkadlenia a učenia sa cez zrkadlenie vo vzťahoch, vedomého vytvárania harmónie a lásky vo vzťahoch. Potom sú od 30 do 39 karty zvedomenia mysle. Od 40 do 49 karty praktického usmernenia duchovnej sily v hmotnom, v praktickom živote. Pre všetkých poslov svetla, pre duchovnenie hmoty. Základných 9 kľúčov, ako usmerniť tvorivú energiu v hmote. Pre šťastie, hojnosť, spokojnosť a naplnenie poslania. A od 50 do 59 do 60 sú karty rozpínania
vedomia, napojenia na svetelnú rodinu a na duchovný svet. Z celého srdca sa chcem poďakovať Danke, že celý čas tých 52 rokov mojho života, vlastne počkajme, len Danka už 3 roky mladšia, tých 48 rokov mojho života stojíš pri mne a tých 16 rokov, 17 rokov spoločne kráčame slnkom v srdci, tvorením, radosťou. Ďakujem, že ma vyvažuješ. Ďakujem za všetko, čo mohlo v našom spoločnom tvorení vzniknúť. Ďakujem, že si ma naučila, ako ľúbiť samu seba, ako dôverovať sama sebe. Ďakujem celej našej rodine. Ďakujem mame za podporu, že namiesto motyky som mohla zobrať štetec a pero. Maminka, ďakujem z celého srdca. Ďakujem Dánkovi, Danielovi, Matúškovi, celej rodine za súzvuk pri živote, pri tvorení, pri tanci života. Ďakujem vám všetkým priateľom Slnka v srdci, našim osobným priateľom. Vďaka všetkým priateľom v Nepále pravím thank you so much for your Himalayan power. Ďakujem vám všetkým, ktorí toto pozeráte a ktorí ste súčasťou tejto obrovskej premeny a prebudenia Gai. Vďaka za podporu a privítanie na svet týchto karát. 21. augusta tu v tejto nádhernej kaplnke, kde bude o 16:30 najskôr taká výstava týchto obrazov, ktoré sú stále na plátne, povievajú tak, ako som ich doniesla z Mexika, a potom od 17:30 a do 19:30 je koncert našich mantier, koncert piesní, ktoré dušu liečia, ktoré spievame my všetci. A potom spoločný krst, ktorý rozozvučí vibráciu lásky a tón duše týchto karát. Ešte z celého srdca ďakujeme Saške a Martinovi z tlačiarni Sturian, pretože toto vzácne dielko, krása tohto dielka vznikla aj vďaka vám. Ľúbime vás z celého srdca a pozývame vás srdečne zajtra do spoločného kruhu, do spoločného tónu, do spoločného zvuku, ktorý prebudí jednotu duše, v ktorej sa zrodí sila týchto kariet. Namaste, milovaní. Ďakujeme.